Jo, v tom sa ale už vyznám. Čo si chcel, aby ti žena povedala, aby si... Čo si chcel, aby ti žena povedala, aby si schudol, že vyzerá jak Kim Jong-un, že ber si príklad z Kima? No. A teba by to motivovalo, keby ti povedala, že vyzeráš ako... Ale nevyzerá, má úplne iné oči. A čo ale keď, ja viem, prečo ona si schudol. Môj ujo napríklad bol vždy chudý a hovoril, že je chudý, pretože nerád je a nerád je, pretože sa nedá pri tom fajčiť. Ale zase dôvody na chudnutie bývajú rôzne. Napríklad v jednom africkom kmeni prudko domorodci schudli a keď sa zisťovalo, že... Prečo? Tak preto, lebo úrady im vraj prísne zakázali variť misionárov. Takže úrady je výborné. Veľkú chybu. No. Ale ešte, prepáč, keď hovoríš o tom pohybe, moja sokra, keď už sa blížila k 80-ke a ona stále chcela cvičiť, v živote nesedela na bicykli, ale ráno si tak lahla, tak to robila nohami a deti sa jej pýtali, že čo robíš, babinka? Ona, bicyklujem. Tak takto bicyklovala, áno, áno. Trénovala si nohy a potom, keď zastala a deti sa jej pýtali, a čo, už si prestala bicyklovať? Teraz idem z kopca. Ale s tým Kim Jong-unom, o tom by sa dalo dlho hovoriť, ale ja som to tak sledoval, jak pekne priberal, pekne, gulatil pekne. Sa, kde? A potom sa to všetko pokazilo týmto. Ja už som sa tak tešil na zakáľačku a nič. Toto. Ale počujete, je to ten istý človek? Že čo keď, akože tí, ktorí zvyknú mať svojich dvojníkov, čo keď toto je jeho dvojník, ale v celej Severnej Kórii nenašli nikoho tak tlustého, jak je Kim Jong-un. Dávajú, že schudlo 20 kg. No, alebo možno len nakrúcajú extrémne premeny. Tak. No, alebo...